Príjemný dobrý deň všetkým divákom rozhlasu a televízie Slovenska. Na jednotke dnes prichádza k špeciálnej televíznej udalosti, pretože slovenská televízia sa opäť stáva súčasťou medzinárodných leteckých dní, respektíve Medzinárodného leteckého festivalu SIAF 2013. Čakajú nás 2 hodiny plné vysokej pilotáže, naozaj vysokohodnotných zážitkov. Množstvo ľudí našlo cestu na leteckú základňu Sliač medzi Banskou Bystricou a Zvolenom, no a samozrejme aj prenosové vozy rozhlasu a televízie Slovenska, pretože takúto udalosť si nikto nesmie nechať újsť. Ak ste neprišli sami pozrieť sa počas týchto víkendových dní, teda piatku, soboty či nedele na letisko Sliač, aby ste zhliadli tú najšpičkovejšiu leteckú techniku a naozaj skvelých pilotov z celého sveta, tak prostredníctvom obrazoviek rozhlasu a televízie Slovenska budete mať možnosť uvidieť niečo a možno aj to najlepšie z týchto leteckých festivalov, z tohto leteckého festivalu, ktorý sa koná na letisku Sliač. Ako vidíte, množstvo divákov meralo cestu na túto leteckú základňu, ktorá sa na 3 dni stala domovom tohto už tradičného leteckého festivalu. No a my sa na začiatok pozrieme na vystúpenie talianskeho Pioneer tímu s týmito akrobatickými lietadlami Pioneer 330. Vždy na začiatku každého vystúpenia vás prostredníctvom dvojexpozície zoznámime s lietadlom, ktoré môžete sledovať. No a samozrejme, ku všetkému vám prinesieme množstvo zaujímavých informácií z prvej ruky, pretože spolu so mnou sú na komentátorskom stanovišti priamo na leteckej základni Sliač aj dvaja na slovo vzatí leteckí odborníci, ktorých srdečne vítam pri komentátorskom mikrofóne. Komentátorskú premiéru zažíva pilot vrtuľníka MI-171 z leteckého útvaru Ministerstva vnútra Slovenskej republiky major inžinier Milan Bohuš. Dobrý deň, pekne vítam. Dobrý deň. No a spolu s ním aj z našich obrazoviek známy nie len čo sa týka leteckého športu a našich kedysi obľúbených prenosov na 3. programe na 3 Red Bull Air Race, Tomáš Kika, ktorý je momentálne inštruktorom leteckej základnej služby. Príjemný dobrý deň. Pekný dobrý deň všetkým divákom. Takže spolu si pozrieme zaujímavé vystúpenia, ktoré nás počas týchto 2 dní určite zaujali a zaujali aj všetkých divákov. Najmä včera bolo nad Sliačom nádherné, úžasné počasie. Dnes je už trošku viac veterno, ale my sme to najlepšie z týchto 2 dní zaznamenali našimi kamerami a to najlepšie vám teda ponúkneme. Čaká nás teda bez prestávky 2-hodinová zábava naozaj s úžasnými strojmi, skvelými leteckými výkonmi. Pioneer 330 to je lietadielko, ktoré neohúri možno svojou veľkosťou, ale čo by mohlo byť prednosťou práve tohto stroja? Tak určite to bude manévrovateľnosť. Ako vidíme, bude to skupina. Takže zlietanosť by mala byť na vysokej úrovni. Piloti sú to skúsení, lietajú po rôznych airtestoch. Takže myslím, že diváci budú mať veľmi príjemný zážitok. Určite áno. Treba povedať hneď na začiatok, pozeráme sa teraz už v reále na vzlet MiGu 15 UTI. To je lietadlo patriace do poľských vzdušných síl a určite veľmi známe aj všetkým slovenským a československým nadšencom lietania, pretože dlhé roky sa používalo aj v našom letectve. Mikojan Gurevič MiG-15 je prúdové stíhacie lietadlo vyvinuté v Sovietskom zväze leteckým konštruktérom Arťomom Mikojanom. Je to stíhačka, ktorá je, dá sa povedať, asi najviac vyrábaná, najviac používaná na svete. Vyrobilo sa jej viac ako 12 000 kusov a to je naozaj obrovské číslo, pretože to si povieme aj pri ďalších lietadlách, ktoré dnes uvidíme, rátajú sa skôr na stovky, možno tisíce, ale 12 000 kusov a používaný bol v mnohých vzdušných silách mnohých štátov. Toto je, dá sa povedať, veľká legenda. Áno, je to veľká legenda, to veľmi dobre manévrovateľné lietadlo. Je to v podstate taký rýchly šíp. Umožňuje mu to konštrukcia, krídla sú dobre postavené, motor je výkonný. Aj v dnešnej dobe svojimi parametrami dokáže zatieniť niektoré prúdové lietadlá.
Hviezdne chvíle tohto lietadla prišli v 60. rokoch v Korejskej vojne, kedy práve táto konštrukcia so šípovitým krídlom slávila úspech v boji s lietadlami s rovným krídlom. Práve to boli hviezdne momenty tejto stíhačky, ktorá sa potom na dlhé roky udržala vo výzbroji mnohých armád vrátane tej československej. Už podľa označenia MiG-15 UTI je zrejme, že toto je vlastne cvičná dvojmiestna verzia lietadla. V tých bojových verziách bol pilot sám. Aj keď napríklad aj sovietská armáda už prechádzala k modernejším typom strojov, tak stále používala tieto MiG-15 na tréning svojich pilotov, pretože maximálne vyhovovali tomu, čo začínajúci piloti na svoj výcvik potrebovali. Je to veľmi malé a obratné lietadlo, rozpätie krídiel, ako sa uvádza, je niečo cez 10 metrov. No a zároveň je nutné spomenúť, že ide o pomerne jednoduchú konštrukciu. Je to lietadlo, ktoré nie je vybavené nadbytočnou, skoro žiadnou elektronikou. Naozaj ide o základné letové prístroje. A pokiaľ ide o tie cvičné verzie, všetky tie rady typu MiG, ktoré existovali vo viac ako jednomiestnej verzii, boli označované písmenkom U, takže preto aj MiG-15 UTI a takto išlo ďalej až po napríklad známu 29 UB a podobne. Je to možno také malé rozpoznávacie znamenie aj pre našich divákov. V podstate až do 70. rokov 20. storočia patrilo toto lietadlo do tých základných výcvikových síl aj v československej armáde. Potom bolo nahradené L-39 Albatrosom, ktorý bol vyrábaný práve v Československu. A ja osobne si spomínam na toto lietadlo ako na výstavný kus, ktorý stál pred domom pionierov v našom rodnom meste v Revúce. A ako deti sme sa na ňom hrávali. Takže naozaj známe lietadlo už na prvý pohľad na dotyk doslova, pretože bola to pýcha sovietskeho letectva v tých časoch. No áno, to určite malo zaujímavý dostup, 15,5 kilometra, takže na tú dobu to vlastne aj dnes je to veľmi slušné. To bola pre ňo veľká výhoda práve v tých súbojoch, lebo ak sa mu podarilo dostať sa do týchto vyšších letových výšok, tak americké stíhacie lietadlá mali veľký problém. Mali problém, ktorý sa vykonávala rôzna špionáž meteorologickými balónmi a v podstate úlohou týchto stíhačiek ich bolo zostreľovať. Jednou z veľkých predností tohoto lietadla je aj naozaj jeho manevrovateľnosť, ktorú diváci aj tu priamo a aj pri obrazovkách môžu vidieť potom možno v porovnaní s niekoľko generačne novšími stíhacími lietadlami alebo lietadlami veľmi podobného určenia. Tak myslím, že tak laicky povedané, naozaj tá MiG-15, keď sa pozrieme na jej parametre, maximálnu rýchlosť 1070 km za hodinu a maximálnu vzletovú hmotnosť 6 tón, strečí doslova svojich konkurentov ešte aj teraz do vrecka. Je pomerne tiché na to, ako je rýchle. No a pomerne tiché aj v porovnaní s tým, čo tu ešte dnes uvidíme. Asi najväčšou hviezdou dnešného programu bude ruský stíhač Su-27 Flanker, takže na to sa môžeme tešiť v závere nášho priameho prenosu. Stále sledujeme teda MiG-15 Fagot, no a nesmieme zabudnúť na to, že tohtoročné letecké slávnosti tu na Sliači sa nesú v znamení 20. výročia vzniku armády Slovenskej republiky po osamostatnení sa Slovenska. No a samozrejme my sme si včera, teda v sobotu, nahrali tu práve na Sliači aj rozhovor práve k tejto téme a k téme leteckých dní s ministrom obrany Slovenskej republiky Martinom Glváčom. Tak sa na ňo poďme pozrieť. Cieľom aj takýchto podujatí je, aby ľudia nechápali aj naše vzdušné sily len ako stíhačky a stíhacích pilotov, ale aby to vnímali aj ako segment s vrtuľníkmi a pilotmi, ktorým vedia doma pomáhať v domácom krízovom manažmente, pri hasení požiarov, hľadaní osôb, a myslím, že aj takáto každá akcia prispieva k tomu, aby ľudia mali pozitívny postoj k ozbrojeným silám a letectvu zvlášť. Tak to bol minister obrany. Opäť sme späť pri
lietadle MiG-15 UTI, ktorý v tom označení leteckých síl NATO dostal označenie Fagot. A keďže je to MiG-15, tak patrí mu slušný priestor 15 letových minút práve tu nad letiskom. Má čo ukázať samozrejme aj v tejto dobe to lietadlo a stačí, že sa možno v mysli fantáziou prenesieme späť do tých 60 70 rokov, kedy prebiehali boje nad Kóreou. Myslím si, že toto lietadlo oprávnene vzbudzovalo veľký rešpekt pri amerických pilotoch. Áno, je to tak. Jeho veľkosť je tak malá, že ho bolo ťažko nájsť niekedy na tej oblohe. A je rýchle. Na tú dobu bolo veľmi rýchle. Veľmi rýchle, ale opäť by som zdôraznil hlavne tú obratnosť. Ja myslím, že je možné si ju vychutnať naplno a že aj tých 15 minút je pre nadšencov lietania niekedy málo, obzvlášť ak ho dnes vidieť čím ďalej, tým častejšie je raritou. A na oko je to veľmi pekné lietadlo. No a tí fanúšikovia, ktorí sú na leteckých dňoch, tu mali možnosť vidieť, že MiG-15 bol sprevádzaný aj pomerne silným pozemným tímom vo farbách. Pomaľované je to auto práve vizuálom tohto stíhača a je to teda pravidelný návštevník leteckých dní, takisto ako niekoľko ďalších tímov, ktoré sem prišli a jedno z ich hlavných misií je hlavne prezentovať techniku a pripomenúť aj časy nedávno minulé všetkým nadšencom lietania. Myslím si, že je možnosťom každého konštruktéra leteckého, aby sa jeho lietadlo stalo symbolom, pretože to sa v tomto prípade zrejme naplnilo a podarilo. Bol to určite milník. Rozhodne to bol milník v technológii prúdových stíhačov a bázou pre tvorbu ďalšej generácie stíhacích lietadiel 17, 19 až potom teda nová generácia MiG-21. Je veľmi dobré, ako si ty spomínal, Tomáš, že sa nájde ešte zopár nadšencov, ktorí to dokážu sprevádzkovať a udržiavať v prevádzkovom stave, pretože určite to není lacná záležitosť. Presne to som chcel podotknúť. Starať sa o takéto lietadlo, ako sme povedali, že prišiel taký celkom silný personál a pozemná podpora, to nie je také isté, ako si zaparkovať pred domom auto a raz za čas vymeniť náplň do strekovačov alebo natankovať do neho palivo. Predsa len je potrebný tím ľudí, ktorí sa o to lietadlo starajú, ktorí robia pravidelné prehliadky, ktorí ho udržiavajú v letuschopnom stave. Nehovoriac o tom, že dnes zohnať náhradné diely a súčiastky na takéto lietadlá nie je jednoduché. Častokrát to chce obrovské nadšenie, ale aj veľké úsilie a vyhľadávanie schopných, funkčných častí a dobrú znalosť celého toho typu a aj kvalitných technikov. Ono pri autách sa to zvykne hovoriť, že pri tých starších modeloch si to človek dokázal urobiť doslova na kolene sám doma. Určite niečo také platí aj o leteckej technike, ale tá hranica možno toho vývoja je posunutá asi dosť hlboko. Existuje vôbec také niečo, že toto už si človek sám doma nedokáže urobiť? No, myslím si, že sú veci, ktoré sa dajú aj na tých lietadlách robiť, ako sa povie ľudovo na kolene, ale nie je ich veľa. Takže originál súčiastky musia proste byť, alebo je vyrobená replika originál súčiastky, ktorá je určite finančne zvládnutelná, dajme tomu, ale pohybuje sa vo vyšších sumách. No, o MiG-15 sa starali poľské vzdušné sily, takisto, ako vidíte podľa výsostných znakov, aj o toto lietadlo. To je Su-27 Fighter, ktorý bude ďalším bodom v našom programe, konkrétne Su-22 M4. Vidíte jeho údaje, maximálna rýchlosť 1860 km za hodinu, tak to sa už dostávame naozaj poriadne ďaleko v porovnaní s MiG-15, ktorú sme videli pred chvíľou. No ako som spomínal, tak poľské letectvo je prevádzkovateľom práve tohto stroja a je konkrétne jediným prevádzkovateľom Su-22 v rámci krajín Severoatlantickej aliancie. Poliaci obnovili letové ukážky tohto naozaj unikátneho stroja len nedávno a v zahraničí sa prezentujú veľmi sporadicky. A preto si naozaj veľmi vážime, že práve na slovenských medzinárodných leteckých dňoch môžeme tieto dva nádherné stroje Su-22 Fighter vidieť.
Diváci sledujú ich spoločný vzlet vo formácii. Sprevádzaný samozrejme impozantným zvukom. Je to taký návrat na slovenskú oblohu, pretože lietadlá sú 22 M4 a takisto aj UM3 v dvojmiestnej výcvikovej verzii boli aj súčasťou vzdušných síl, respektíve slovenského letectva. A dnes už u nás neslúžia. Tak ako si spomínali, sú v výzbroji poľských vzdušných síl ako jediného letectva v Severoatlantickej aliancii. Myslím, že toto bude taká ukážka, pri ktorej asi toho povieme trošku menej, lebo nám to Su-22 veľmi neumožní. Nedovolia, no. Boli dislokované na leteckej základni v Malackách, bola ich domovská základňa. Neviem presne, koľko ich tam bolo, ale potom sa vyradili z výzbroje, boli tam v 90. rokoch. No, ja som našiel údaje, že po rozdelení Československa v roku 1993 zdedilo Slovensko 18 Su-22 M4 a 3 Su-22 UM3K. V 99. sme 6 22 a v roku 2001 ďalšie 4 22 predali do Angoly spolu s jednou 22 UM3K, no a ostatné stroje boli vyradené a sú v súčasnosti umiestnené v múzeách alebo výcvikových centrách. Je to v podstate prepadový stíhač. Určenie tohto lietadla bolo proste rýchlo doletieť, prepadový bombardér, pardon, rýchlo doletieť a konať svoju činnosť a vrátiť sa na základňu. Prvé Su-22 sa na Slovensko, do Československa vtedy dostali v marci 1984. Obdržali 47. prieskumný letecký klub, vtedy so sídlom v Pardubiciach. Lietadlá sformovali jednu letku, výzbroj ďalších dvoch tvorili lietadla MiG-21, L-29 a Roy IL-14. Ďalšie bombardovacie pluky sa potom tvorili v ďalších rokoch. Ako vidíte, aj práve z tohto záberu, tak toto lietadlo disponovalo meniteľnou geometriou krídel. Teraz to pekne vidíme, že jedno z tých lietadiel má šípovité krídlo, respektíve v uzavretej polohe v tom šípe, druhé roztiahnuté pre tie pomalšie a väčšie manévre, respektíve výraznejšie manévre. Je to veľmi pekne vidieť. Pilot v podstate ovláda z kabíny geometriu krídel podľa svojej vlastnej potreby. No a samozrejme k Su-22 sa ešte vrátime, pretože jednou z možno najviac sledovaných a obdivovaných ukážok bol súboj, ktorý nás vracia späť do prvej svetovej vojny a do počiatkov vôbec vojenského letectva ako takého a k využívaniu lietadiel vo vojne. A pozrieme sa na krásny letecký súboj dvoch strojov, Sopwith Strater a Fokker E3. Takže poprosím réžiu o zaradenie práve tejto ukážky leteckého súboja doslova z minulosti. Pozrite sa na to, nádherné stroje, ktoré sa tými rýchlosťami, o ktorých sme pred chvíľkou hovorili, posúvajú úplne dole. Maximálna rýchlosť 171 km za hodinu, dostup len necelé 4 km. Ale tieto stroje sa preháňali aj nad Rakúsko-Uhorskom práve počas tej prvej svetovej vojny. Je zaujímavé pozrieť sa naozaj na tie rýchlostné rozmedzia. Pre porovnanie možno tie polomery zátačiek sú také, o ktoré sa dnes usilujú opäť moderné stíhacie a stíhacie bombardovacie lietadlá. Pri vysokých rýchlostiach to samozrejme nie je tak dobre možné. Pokiaľ nejde o nejakú špeciálnu technológiu, pochopiteľne, ako pri týchto, nazvime to, veteránoch. Na druhú stranu, ak si porovnáme niektoré iné výkony, ako napríklad práve lietajúcu Su-22 M4 s tým, na čo sa pozráme v zázname, tak tá stúpavosť 230 metrov za sekundu pri súčku a doslova pár metrov, ak vôbec metroch, pri týchto lietadlách ukazuje, že ktorým smerom sa ten vývin posunul.
ale zároveň myslím, že bolo veľmi zaujímavé sledovať súboj takýchto dvoch lietadiel, keby sme ho nasimulovali a kto by bol asi víťazom. Určite v tej obratnosti by to boli dvojplošníky. Pri týchto lietadlách v tej dobe sa dalo hovoriť o vzdušnom súboji pilotov, lebo naozaj to bol vzdušný súboj pilotov, koľkokrát si videli do tváre, boli blízko sebe a jednoducho v dnešnej dobe už pilot s lokátorom a navádzacími systémami, ktoré má, ani nevidí svojho vlastne protivníka. Samozrejme, okrem toho súboja sledujeme aj ukážky pozemného bombardovania, ktorého boli schopné tieto lietadlá. Doslova v počiatkoch to bolo o tom, že ten pilot doslova rukou vyhodil z kokpitu, alebo ako to nazvať, zo svojho sedadla, nejaký granát. Až potom sa začali používať tie automatizované systémy. Takže dogfight, ako sa v angličtine hovorí, priamému súboju lietadiel upútal pozornosť divákov na Sliači a verím, že aj vás pri televíznych obrazovkách. Sme späť pri Suchoj 22, ktorý nám predvádza let vo veľmi tesnej formácii, veľmi náročný na koordináciu pilotov. Je to v podstate zlietanosť vo dvojici a mali by ešte, myslím, mať aj ukážku vzdušného súboja. Opäť ukážka variabilnej geometrie krídel. Bol nízky prielet zakončený odvalom do obidvoch strán pri použití výmetnice klamných cieľov, ktoré slúžia na zmetenie a odvedenie nepriateľských striel, ktoré sú na lietadlá vypustené. No, dá sa povedať, že sa začína súboj. Áno, presne som chcel znamenať, že tieto odvaly znamenajú, že skončila zlietanosť vo formácii dvojici a bude nasledovať vzdušný súboj. Tak ako sme spomínali, tak dnes sa už tie súboje v tom pravom slova zmysle, ako to bolo kedysi, nevidia, pretože dnešné súboje sú v podstate viac o súboji techniky a prebiehajú na mnoho kilometrov. Častokrát sa piloti vlastne ani nevidia a pritom sú už v súboji. Pokiaľ sa používajú neriadené strely, tak je to aj na bližšiu vzdialenosť. A pokiaľ strieľal z kanóna, tak koľkokrát to lietadlo mal zameriavači a videl ho. Stále prebieha teda súboj dvoch Suchojov 22 M4 tu nad leteckou základňou Sliač. V porovnaní s tými tesnými preletmi teraz sa doslova musia hľadať na oblohe, ale simulovaný súboj pokračuje ďalej. Prvé série tohto stroja Su-22 ešte neboli vybavené televíznou navádzacou sústavou, teda na prístrojovke chýbala obrazovka systému. Neskoršie série už mali televízny navádzací systém. V československom letectve pôsobilo celkovo 57 lietadiel Su-22, vrátane dvojmiestnych verzií. Postupom času sa každá letecká technika modernizuje, nakoľko životnosť leteckej techniky nie je ako životnosť auta, poviem 10 rokov alebo 12, je približne do tých 30 rokov. A za tých 30 rokov ten vývoj ide. V elektronike sme poskočili veľmi za posledných 15 a robia sa rôzne zástavby do všetkých typov leteckej techniky, že to vrtuľníky, prúdové lietadlá, dopravné lietadlá, vetrone, všade sa to modernizuje. Vybavenie pre pilota proste sa dáva všetko moderné.
Ešte stále, ale môžeme hovoriť o pilotáži, ktorá nie je úplne odkázaná na elektroniku, respektíve len na tú techniku. Je to stále lietanie s lietadlom, ktoré bolo vybavené elektronickými systémami skôr na tie ciele alebo účely bojové. Všetko ostatné bolo hydraulické, mechanické. Skrátka v týchto lietadlách by ste veľmi ťažko hľadali nejaké bloky elektroniky a nejaké procesory a digitálne ovládania motorov a podobne. Takže je naozaj vidieť ten obrovský pokrok, ak sa pozrieme do minulosti, kam sa aj Su-22 M4 posunulo v rôznych verziách a s rôznymi zástavbami a rôznymi uľahčeniami pre pilotov. Od tých klasických kokpitov až potom po plne tzv. Sklenené, teda kokpity vybavené len obrazovkami s počítačmi a technikou, ktorá naozaj umožňovala pilotovi zvládať zase ďalšiu úroveň jednak manévrov, jednak zvládania tých situácií vo vzduchu, ale aj bojových situácií. Jeden z fighterov už ide na pristátie, ako sledujeme v zábere našej kamery. Druhý ešte stále vo vzduchu. To nebude, to bude nízky prelet. Len nízky prelet, s otvoreným podvozkom. V podstate ako nezdarené priblíženie na pristátie. Toto sú divákov obľúbené ukážky plného výkonu v podstate smerom k tribúnam. Ten zvuk je samozrejme ešte umocnený tou nízkou výškou a krátkou vzdialenosťou. V tomto prípade pilot musí dávať veľký pozor na rýchlosť. On sa musí rozhodnúť, bola simulácia toho nezdareného pristátia, on sa musí v sekunde rozhodnúť, kedy ešte môže a kedy už nie, kedy už proste musí ísť na tú zem. Už by mu to nepomohlo. Pridať výkon by mu už proste nepomohlo pod tú rýchlosť. Neviem konkrétne u tohoto typu, aká je. Každého typu je iná. Ale každopádne hovoríme o obrovskom výkone motora, pretože pri prázdnej hmotnosti tohto lietadla 12 tón a maximálnej vzletovej hmotnosti takmer 20 tón. Si viete predstaviť, aký obrovský výkon motora to musí byť, aby sa mohlo takéto i nezdarené pristátie umožniť. Tak a teraz už ide naozaj o pristátie tohto stroja. Áno, prvý máme na zemi. Alebo predsa len ešte sa pokusí, už je vypustený teda aj padák, ktorý zbrzdí rýchlosť. Áno. Takže Su-22, dva stroje poľských vzdušných síl a ich ukážka sa pomaly končí, už aj druhá. Su-22 je teda na pristávacej ploche. Pre už spomínanú hmotnosť, ale aj aerodynamické vlastnosti týchto lietadiel sú brzdné panáky naozaj nevyhnutnosťou, pretože pristávacie rýchlosti takýchto lietadiel sú častokrát ďaleko vyššie ako pri bežných, povedzme, vrtulových lietadlách v skupine, ktoré sme mali možnosť vidieť. Najvyššie vrtulové lietadlo má jednu veľkú výhodu. Zapne si reverse. Teraz spätný chod. Spätný chod vrtule a tá vrtula ho zbrzdí rýchlejšie. No, na svoje vystúpenie sa už chystá španielská akrobatická skupina Patruľa Águila, ktorá používa 7 strojov Casa C101. Je to lietadlo vyrábané v Španielsku, povieme si o ňom samozrejme niečo viac. No a budeme sledovať ich spoločný vzlet, ak to teda počasie a vietor dovolí, takže zrejme aj spoločné pristátie. Uvidíme, ako to napokon s tým vetrom dopadne, pretože sa to nad Smečom dosť rozfúkalo. 7 strojov vo farbách španielského kráľovského letectva. No a špecialitou tejto skupiny Patruľa Águila je aj dym, respektíve dymovnice v tých žltých farbách, ktoré majú teda simulovať práve tú španielskú zástavu a podľa informácií je to v podstate jediná skupina, ktorá tento žltý dym používa. Včera mali veľmi pekné vystúpenie. V piatok sa zalietávali. Včera to bolo naozaj veľmi pekné. Takže po veľkom hluku by sme mali teraz vidieť veľké obrazy. A
takisto umenie skupinového lietania. Je to úplne niečo iné ako to solové lietanie a ako ukážky, ktoré sme mohli vidieť a ktoré určite ešte uvidíme aj na lietadle Extra 300 napríklad. Je to akrobácia, ktorá naozaj počíta s veľmi malými vzdialenosťami. Lietajú sa tie elementy spolu, nelietajú sa samostatne a počíta s veľmi malými vzdialenosťami medzi jednotlivými lietadlami a preto je aj veľmi náročná a náročná je hlavne na prípravu, čas, zlietanosť. A treba si uvedomiť aj to, že tie týmy nie sú večné. Od čias, kedy táto skupina prvýkrát prišla pred takmer 20 rokmi do ešte Československa, tak sa aj v nej vymenilo už niekoľko pilotov, možno i celá generácia a udržiavať tú zlietanosť a udržiavať a samozrejme aj zlepšovať neustále ten program, pripravovať nové, nazvime to choreografie, to všetko popri aktívnej službe v rámci vzdušných síl je veľmi časovo náročná a určite aj na prostriedky náročná činnosť. Koniec koncov nie každá krajina si dnes môže dovoliť prevádzkovanie leteckej skupiny akrobatickej. Piloti v takýchto skupinách musia byť veľmi dobre zohraní, musia si pred každým vystúpením znova sadnúť, rozobrať si bod po bode, každý odval, každé stretnutie sa krídlo na krídlo, musia dávať pozor na prevýšenie, aby si nenastali výfukové plyny od lietadla pred nimi. Je to náročné. Ale samozrejme je to všetko korunované a odmenené tým, že to má vždy veľký úspech. Kdekoľvek vlastne takáto skupina s viacerým počtom lietadiel príde a predvedie svoje vystúpenie nacvičené, tak má to vždy veľký úspech. Napríklad svetoznáma skupina Red Arrows každoročne otvára veľkú cenu Formuly 1, veľkú cenu Veľkej Británie, Formuly 1 na okruhu Silverstone a každý rok tam prinesú aj nejaký nový kúsok, niečo nové, samozrejme najväčší úspech vždy má britská trikolóra na záver v takej tej fontáne. No a kým sa nám španielskí piloti so svojimi cestojednotkami Aviojet pripravia vo vzduchu, kým teda vzlietnú, tak sa pozrieme na vystúpenie podobnej formácie na lietadlách Pioneer 330. Je to teda talianská skupina Pioneer Team. Toto sú lietadlá samozrejme vrtuľové, ako vidíte aj z týchto údajov v našej dvojexpozícii. Hmotnosť 450 kg a maximálka 270 km za hodinu. Lietadlo akoby predurčené práve na takéto akrobatické vystúpenia. Je veľmi fajn, že si pozrieme teraz sa toho záznamu aj túto skupinu, lebo budeme môcť porovnať tú akrobáciu na vrtuľových strojoch, o ktorých sme hovorili, a akrobáciu na riskových lietadlách. A jedno však majú spoločné, ako aj Miňo spomínal, naozaj tá príprava, briefing, debriefing a nacvičenie všetkých tých elementov je úplne jedno, na akej rýchlosti prebieha. To zlietanie, tá zlietanosť je častokrát ešte náročnejšia na tých nižších rýchlostiach ako na vysokých rýchlostiach. Sú tam vydávané samozrejme krátke povely, dohodnuté, je tam vedúci skupiny, ktorý to všetko riadí. Táto skupina vznikla prakticky len nedávno, v roku 2005 z iniciatívy niekoľkých pilotov, letových inštruktorov a najmä vďaka dostupnosti bývalých vyslúžilcov talianskej letky Frecce Tricolori. Motory Pioneer 300 a Pioneer 330 so zaťahovacím podvozkom, nastaviteľnou vrtuľou a vysokým výkonom naozaj otvárajú ten nezameniteľný štýl talianskeho letectva a celého tohto talianskeho týmu. Jedného času aj Slovensko disponovalo nádhernou akrobatickou skupinou Biele Albatrosy, nadšencom letectva určite veľmi známy. Bohužiaľ už táto skupina v podstate neexistuje, rozpadla sa. Bolo to aj o financiách určite, proste skončilo, nič netrvá večne, ako sa hovorí. Ale dúfame, že do budúcna možno aj Slovensko opäť sa vráti k nejakej akrobatickej skupine, pretože Biele Albatrosy boli úžasné. Určite áno, na tú skupinu si každý pamätá, kto bol aspoň raz na nejakom leteckom dni, kde vystupovali, pretože bola to istým spôsobom známka aj tej slovenskej hrdosti práve na tie naše letecké sily. Škoda teda, že už nelietajú. Lietanie a
letectvo je ešte stále vždy o veľkom zážitku. Či už letíte na dovolenku, alebo sa prídete na letecké dni pozrieť, je to veľký zážitok a ostane v pamäti. A myslím, že aj takáto akrobatická skupina je parádnou reprezentáciou v zahraničí. Tak ako zaujímavosťou pri Patrule Águila je, že používajú žltý dým pre svoju vlajku a nik teda nezabudne, že sú Španieli, tak tento názov sa stal už značkou. Je škoda, že tá značka, ktorú sme budovali u nás, nemala možnosť trošku zosilnieť, ale snáď nám časy budúce prinesú možnosť vytvorenia nejakej ďalšej formácie a možno aj takýmto spôsobom cez takéto zážitky niečo povedať viac aj o našej krajine a o našom lietaní. Určite áno, lietanie má u nás veľkú tradíciu, aj keď by sa to možno na prvý pohľad nezdalo, ale začala sa udeľovať aj cena za najlepšie vystúpenie na týchto medzinárodných dňoch. Cena, ktorá je vlastne stvárnená bustou Otu Smika. To bol stíhací pilot z druhej svetovej vojny, ktorý lietal na britských ostrovoch a skvele reprezentoval práve to slovenské, vtedy československé letectvo. Sme späť teda v priamom televíznom prenose po tom kratučkom zázname talianskeho Pioneer tímu. Toto je teda Patruľa Águila. Španielská letka 7 lietadiel Casa C-101 Aviojet, ktorá nám teraz predvedie niečo zo svojho umenia. Začínajú teda v tej formácii, ktorú majú zväčšnenú aj na svojej nášivke, alebo teda na tom svojom znaku, práve v tejto formácii začínajú svoju zostavu. No a k tomu, aby tie formácie boli perfektné a nie len aby boli správne odlietané na nebi, ale aj v dobrej pozícii voči divákom, tak táto skupina, tak ako každá ďalšia skupina, má aj svojho človeka na zemi, ktorý stojí vedľa nás. A ten je v priamom stálom spojení so skupinou a dáva skupine cenné informácie a prípadné malé korekcie, ako prispôsobiť to vystúpenie tak, aby bolo divácky čo najviac príťažlivé a dobre viditeľné. Tomuto malému pilotovi je to zrejme teraz jedno, pretože ten má unikátnu možnosť posadiť sa do stíhačky. A tiež má správne inštrukcie, ako pozeráme. Mali diváci možnosť vidieť minulý rok na tomto leteckom podujatí pri vystúpení Friče Tricolore. Tiež bol takýto jeden človek, v podstate bol v komentátorskom stanovišti a okomentoval celé vystúpenie. Dal tam aj slovenské prvky, bol veľmi milý, u divákov zožal veľký aplauz. Aj on, nie len jeho kolegovia vo vzduchu a od spomínanú cenu, ktorú ste spomínali, minulý rok práve vyhrala táto formácia, zostala Friče Tricolore, ktorú sme spomínali. Tak uvidíme, kto to bude tento rok, možno medzi favoritov budú patriť aj Španieli, Patruľa Águila. Myslím si, že áno. Pravdou zostáva aj to, že už to nie je len o vojenskom akrobatickom lietaní, ale čím ďalej je to aj o tom, čo sú aj tieto letecké dni, je to air show. Je to teda show a tá show sa prenáša do rôznych rozmerov. Nielen na nebi, ale aj na zemi sú skupiny, ktoré používajú k svojim vystúpeniam aj hudobné podmazy. A tu je aj živý komentár, ktorý je tiež v snahe, myslím, po slovensky. Je po slovensky s výrazným španielským nádychom, áno. Tak je to, áno, je to presne ako minulý rok. Len iná skupina. Depade de Lupingu sa zmení forma na Faka, kde preletia blízko pri fáze ľava doprava rýchlosťou vyššou ako 500 km za hodinu. Tak neviem, či je to z ruchových mikrofónov dostatočne rozumieť aj u vás doma. Videli sme zmenu formácie a späť do tejto ich klasickej formácie rýchlosti cez 500 km za hodinu. Vypnutie plynov a postupné preskupenie lietadiel. Mňa by skôr zaujímalo, že ako sa vyrovnáva s takýmto vystúpením Patruľa Águila a so svojím komentovaním napríklad v čínsky hovoriacich krajinách. Musí to byť určite náročné. Profesionáli tak to určite zvládajú. Oni to zvládnu. Len som sa tak zamyslel, že či to bude náročnejšie pre toho komentátora alebo pre pilotov. Jazyk pre zahraničných sám o sebe je dosť ťažký. Ale som rád, že nie je ťažké počasie, pretože sa nakoniec ukázalo modré nebičko a myslím, že to naozaj veľmi praje práve tejto skupine, ktorá používa aj dymové efekty.
a že tá nedeľa a vyvrcholenie leteckých dní bude tak pre pilotov, ale aj pre divákov čo najpríjemnejšie. Áno, treba povedať, že ešte okolo obeda sa nad Sliačom prehnal dážď, ale našťastie sa teraz už nebol. Áno, oblaky ostali na kopcoch a priamo nad základňou máme úplne jasno. Takže organizátori v tomto prípade odviedli skvelú prácu, zabezpečili správne počasie pre letecký festival. Spoločná rotácia vo formácii. Veľmi náročný prvok ešte proti tomu slnku, myslím si, to zaslúži uznanie. Zaujímavosťou týchto strojov Aviojet, respektíve celej tejto leteckej fabriky CASA, je, že v podstate vznikla ako pokračovateľ nemeckému Messerschmittu po vojne. Upravovali Španieli staré Messerschmitty 110-ky, vtedy sa tie stroje teda volali CASA 2 110, čiže tú 110-ku aj priznali. No a potom postupne samozrejme modernizáciou prešlo aj výrobe prúdových lietadiel. A tieto stroje, ktoré práve teraz vidíme, C-101 Aviojet, sú teda cvičným prúdovým lietadlom. Niečo teda podobné ako naše Albatrosy, využívané v španielskom letectve. No a sme radi, že aj na takéto ukážky na leteckých dňoch, no aj na tom našom na Sliači. Vo vertikálnej polohe sa zmenia na formáciu poker. Forma, kde jedno lietadlo je obklopené z firmy a preto je dôležité, aby sa nerobili ani tie najmenšie chyby. Tak ako vidíte, tak v tejto formácii jedno lietadlo obklopené ostatnými zo všetkých strán. A preskupenie z formácie šív naspäť do diamantu. A spoločný skupinový premet. Veľmi efektný prvok, práve s použitím dymov a nalietávaním naspäť priamo na divákov, točením na dráhu. Perfektne zostáva, držia to úplne krásne. A to aj napriek pomerne veternému počasiu tu na letisku. A trošku sa nám rozfúkalo. Existuje hranica vetra, cez ktorú by už nemali lietať práve takéto formácie tesné? Dá sa to nejako špecifikovať presne, alebo predpokladám, že áno? Ono, každý typ má stanovenú výrobcom nejakú hranicu, za ktorú by, alebo hranicu meteorologických obmedzení, nazvime to tak, za ktorú by ten typ nebolo bezpečné prevádzkovať. Nikto nehovorí, ale že nie je možné ho prevádzkovať. Kdežto už potom pre takéto skupinové zlietanie platia asi vlastné pravidlá. Určite áno, majú určite vlastné pravidlá, ale taký vietor, ako momentálne fúka, je pre nich, dá sa povedať, je zanedbateľný. Vedia o ňom, vyhodnotia si ho, počítajú s ním, ale nemôže im to spraviť žiadny problém. Môže sa stať, že by došlo k prerušeniu už počas ukážky? Iba v prípade náhleho zhoršenia počasia, búrky, silných porivov vetrov alebo hustého dažďa, ktoré by mohlo výrazným spôsobom ohroziť bezpečnosť pri takejto ukážke, áno. A na margo toho, či cítia alebo necítia takéto porivy vetra, alebo nazvime to vánok, ktorý tu veje, v porovnaní práve s predchádzajúcim talianským tímom na vrtulových lietadlách, tu na týchto typoch Aviojet dochádza k všetkým tým prvkom v ďaleko vyšších rýchlostiach. Takže takisto toto je prvok, ktorý pomerne výrazne bojuje proti tomu vplyvu vetra a nie je to preto až tak cítiť. Opäť ďalší naklonený premet. A opäť
priamo na divákov. A tentokrát z opačnej strany, aby si to užili aj tí, ktorí sú na ďalšej druhej strane. Pozdĺž zletovej pristávacej dráhy, keďže návštevníkov je naozaj hodne. Pre tomto roku posádka predstavuje už svoje 28. predstavenie do Eurovíziu najlepších z Európy. Počas delí A opäť preskupenie do formácie šíp. vymenilo celkom 77 pilotov. Uskutočnilo sa viac ako 500 predstavení z toho 132 v zahraničí. Celkový počet najvedených hodín je 25 000. Komentátor španielskej skupiny využíva práve čas, keď sa táto skupina nad horizontom preskupuje a pripravuje na ďalšie prvky, aby vysvetlil nielen technické informácie, ale trošku aj tie prevádzkové charakteristiky a spomenul aj niečo z histórie skupiny. A tak je to dobre vyvážený program, to je presne ten prvok show, o ktorom som hovoril, ktorý sa do toho snažia vniesť v súčasnosti tieto akrobatické telesa. Teraz sa nám predstaví Patrulla Águila vo forme Mirlo a Sliluju. Na manéver Lupin môžeme si vypočuť lídra. Takže diváci na Sliači budú počuť aj priamo z vysielačky lídra tejto formácie. Opäť teda tremet, loping, teraz v inej formácii ako doteraz predvádzali španielskí piloti. Tak ako Miňo spomínal, tie povely musia byť krátke. Nie je totiž čas na siahodlhé reči a veľkú komunikáciu. Sú to povely, ktoré sú čím kratšie, tým efektívnejšie, tým lepšie. Teraz ich môžeme počuť. A presne teraz sme ich mohli počuť a bolo to rozchádzanie sa skupiny po jednotlivých častiach a dochádzalo k tomu doslova na snáď jednoslabičné povely. A každý z tých pilotov má celé vystúpenie keby nahraté na harddisku v svojej hlave a vykonáva presne to tej čiare vo vzduchu, ako má. Nie je raritou ani, ak sa prejdete po lotovej stojánke, že pred vystúpením vidíte pilotov, ako sa prechádzajú povedľa svojich lietadiel a prehrávajú si celé vystúpenie, doslova si ho prekráčajú, aby sa tak pripravili a zopakovali si ho a s úplnou istotou sadli do svojich strojov a následne ho predviedli aj pred divákmi. Teraz to bude vystúpenie solistu, prelet solistu, ktorý sa predne s druhým solistom na druhej strane. Lietadla proti sebe a minutie sa veľmi blízkej, krátkej vzdialenosti. A teraz to bude opäť podobná situácia, ale už nie dvaja solisti, ale budú to dve malé skupinky, dve dvojice lietadiel. To sú prvky, ktoré vyvolávajú divákov mrazenie na chrbte. Áno, nezabudnúť, kto sa má kam vyhnúť v tomto momente. Nielen nezabudnúť, kto sa má kam vyhnúť, ale aj správny čas. Správny čas a správna koordinácia a hlavne vykonávanie tých prvkov súčasne. Práve preto aj tie spomínané povely, ktoré sú častokrát možno ani nepatria do jazyka, sú jednoducho dohodnuté a vymyslené. To je negatívna zatačka, odtlačená zatačka spojená s výkrutom a následne prudkým stúpaním. Takzvané záporné G. Áno, pri týchto rýchlostiach a pri týchto prvkoch dochádza k vzniku preťaženia. To znamená, že tak laicky vysvetlené jednotlivé časti tela pilota, ale aj toho lietadla vážia niekoľkonásobne viac, než vážia pri chôdzi na zemi.
To znamená, že dochádza k pôsobeniu, znásobeniu ťaže. A táto môže byť pozitívna alebo negatívna. Práve pri tej odtlačenej zátačke, kvázi dole hlavou, dochádza k tým negatívnym G-čkam alebo k tomu negatívnemu preťaženiu. A teraz vidíme pred sebou nakreslenie srdca. Srdečný pozdrav, takto hovorí náš španielský priateľ. A bude to aj preťaté srdce? Predpokladám, že áno. Áno, bude. Naozaj romantická ukážka zo Španielska, ktorá si okamžite zaslúžila potlesk divákov na sliačke. Ja myslím, že to počasie im naozaj v tomto momente prijalo, pretože to srdiečko vykreslili na modrej oblohe s krásnymi obláčikmi vysokými. A hoci im ho vietor teraz vzal, tak si myslím, že svojím vystúpením zlomili zo pár srdc aj medzi divákmi. Toto je opäť výkrut, ktorý teraz prebieha zároveň so zmenou formácie. Lietadla leteli jedno nad druhým a prešli do formácie, kde sa zoradili vedľa seba. Je to veľmi náročný prvok. A ako majú možnosť diváci vidieť, naozaj nedochádza k žiadnym rozdielom, ani len malým. A vidieť to tak na horizonte, ako pri tých detailných preletoch tu popred divákov. Vyžaduje z toho obrovskú dávku pozornosti a využívanie nielen pohľadu dopredu, ale aj spätných zrkadiel, ktoré sú v lietadlách nainštalované, aby tí jednotliví členovia skupiny videli, čo sa deje aj po ich stranách a za nimi. Tá zostávajúca trojica lietadiel nám opäť pripravila parádnu hviezdu. Peknú hviezdu. A to lietadlo, ktoré je úplne hore, ktoré síce teraz v zábere nevidíme, ale to nám úplne zastaví až do nulovej rýchlosti a voľným pádom bude pokračovať. Predvídal nádherný voľný pád s prechodom do strmhavého letu. A opäť je na rade táto štvorica. Teraz je teda to vystúpenie rozdelené do takých dvoch častí. Dve skupinky nám predvádzajú svoje umenie. Opäť to bude so zmenou formácie. Čo je zaujímavé, to vystúpenie trvá 45 minút, čo je teda slušne dlhý čas na to, aby tí piloti boli z toho aj unavení. Je to takmer 9 štandardných letových ukážok na leteckom dni. A ako majú diváci možnosť vidieť, ja to poviem tak, možno trošku pejoratívne, neflákajú sa nikde. Tí piloti naozaj tie miesta, ktoré vznikajú pri preskupovaní a preraďovaní časti skupiny, potom využívajú či už dvaja solisti alebo solista na predvedenie svojich prvkov. Momentálne je to zlietadlo sú v štvornici, menia pozície. Áno, toto je jeden z najťažších manévrov, ktorý práve teraz vidíme. Je jedno lietadlo nad druhým, ako keby zrkadlo, odraz. Ale pre španielských pilotov je to malina. Očividne presne vedia, ako to urobí. No a oproti ním tretie. Pomedzi nepreletel, neuveriteľné. Ťažký prvok. Pilot na vrchu, lietadlo má tendenciu klesať, musí ho potláčať dohora. Práve som sa chcel opýtať, že v ktorom z tých dvoch lietadiel by ste chalani chceli sedieť a nakoniec tú otázku vyriešilo to tretie. Áno. Znovu tu máme rombo, aby nám predviedol piesný rozkaz. Vypočujeme si Libra, ako dáva rozkaz na manévre. Takže opäť z miestneho oznamovacieho systému budeme počuť rozkazy pilota.
ďalšia hviezda. Tentoraz v prevedení 4 aviojetov. No a správa už prichádza solista s vysunutým podvozkom, zapnutým dymom. A bude to pomalý výkrut. Na nízkej rýchlosti. A končí odtlačeným letom. A miernym stúpaním. Ľava doprava nám pár predvedie flip flap. Ďalší prvok prichádza zľava. Budú to dve lietadlá, ktoré sa budú pravdepodobne navzájom utáčať. Tak to aj je. Jedno na druhé a to druhé opäť. Mení pozície. Lietadlá v skutočnosti neletia priamo nad sebou, ale sú vzdialenostne posunuté. Z tých prvých pohľadov to vyzerá veľmi efektne. A netreba však zabúdať spomenúť aj to, že všetky tieto prvky sú nacvičené so starostlivou, naozaj s dbaním na starostlivú prípravu a bezpečnosť, hlavne po tej bezpečnostnej stránke. Keď sme hovorili práve o míňaní sa lietadiel a lietanie proti sebe, tak pravdepodobne nezabudnutelná letecká katastrofa v Ramsteine nemeckom a práve spomínaná skupina Frecce Tricolori posunula opäť aj tie hranice u organizátorov pri bezpečnosti a dbaní na bezpečnosť ďaleko dopredu. Či tu správa formácia 4 stúpania, postupné odvaly. To je paráda. Ak si ešte niekto dneska nekúpil zmrzlinu, tak Kornutok už je na nebi. Áno. A potom je to postupný premet všetkých 4 členov skupiny rozdelený s krásnym veľkým polomerom dotiahnutý. Tak myslím si, že patruľa Águila robí výrazný krok práve k tej buste Otta Smika za najlepšiu leteckú ukážku týchto dní. Neviem, či sa dozvieme ešte počas nášho priameho prenosu, komu udelia práve túto cenu za najlepšiu ukážku. Budeme samozrejme mať možnosť rozprávať sa aj s riaditeľom medzinárodných leteckých dní, takže skúsim mu položiť tú otázku a možno niečo prezradí. Ale myslím si, že španielskí piloti sú naozaj horúcim kandidátom práve na udelenie tejto ceny. Tak máme tu aj Su-27, ale určite je tu aj Orange Team, ale je to nádherné vystúpenia, Zoltán Mereš, Red Bull Team. Ale myslím, že aj BO-105, na ktorý sa tešíme, vrtuľník, ktorý lieta idole hlavou, čo sa nevidí každý deň. Ten program je v skutku nabitý a myslím, že tá súťaž bude tohto roku naozaj veľmi napínavá. Stáva sa ešte v dnešných dňoch, v súčasnosti, že na leteckých dňoch sa objaví nejaký nový prvok? Nejaký inovatívny, ktorý ešte nikto nepredviedol? Je to možno porovnateľné s tým krasokorčuľovaním, kde stále niečo nové môžeme očakávať, či už nejaký štvoritý skok, ktorý ešte nikto neskočil? Stáva sa to na leteckých dňoch? Myslím si, že určite sa to stáva. Nie je to určite v nejakej tej miere, že by to bolo často. No, v podstate tie prvky sú rovnaké, ale vždy sa na niečo príde, niečo sa vylepší. Nie je to možno úplne nový prvok, ale nie je to ani ten starý rovnako prevedený. Možno prevedenie je iné, v inej zostave. No je to tak, že pokiaľ nejde o rýchlostné preteky, kde meriame naozaj čas, tak tej kreativite sa hranice kladú až tam, kam ich technika pustí. V tomto prípade technika letecká. A niekedy je zaujímavé to, že to, čo sa kedysi lietalo na povedzme pomalších lietadlách, dnes dokážu lietať rýchle lietadlá a už to celé vyzerá inak. No a potom výrazný posun v tom akrobatickom umení udáva práve technika. Napríklad pri lietadlách ruskej výroby SU máme možnosť vidieť, či už sú to
je posuvné lamely motorov, ktoré umožňujú nejakým spôsobom zmenšovať polomer otáčok, robiť obraty, ktoré klasický stíhač urobiť nedokáže, meniaca sa geometria krídel, či už konštrukčne zvládnuté lietadla tak, aby vlastne vyrábali vztlak celým tým svojím trupom. To sú všetko veci, ktoré tá technika ide dopredu a s nimi prichádzajú aj nové možnosti a už je potom na schopnostiach a kreativite pilotov, ako to dokážu využiť. Asi stále bude priestor na to, aby prichádzali s novými vecami. A piloti, ktorí lietajú aj v takýchto formáciách, ako práve vidíme, sú, dá sa povedať, väčšinou piloti od armády daných krajín a prešli výcvikom vo vzdušných súbojoch, akrobatických výcvikoch, aj displej výcvikoch na takýchto ukážkach a potom ich kariéra postupne naberala smer niekde aj takýmto leteckým akrobatickým skupinám. Ako sme počuli aj z úst španielského komentátora tu na Sliači, tak táto skupina patrí k najvyťaženejším v Európe a možno aj na svete. Niekoľko desiatok, ak som dobre rozumel, tak v minulom roku 77 vystúpení, čo je asi úctyhodné číslo. Je to naozaj pekné číslo a keď to ponásobíme tými 45 minútami a ponásobíme to niekoľkými desiatkami, pokiaľ ide o tréning a prípravu, tak vidíte, že títo piloti majú veľmi slušný nálet za rok. Každopádne asi môžeme očakávať, že po každej takejto ukážke je možno nejaký briefing, kde sa popíšu aj chyby, ktoré my možno na prvý pohľad ani, možno vy dvaja áno, ale možno laici nezachytia, ale predsa len nejaká kritika asi tam je. No my piloti to voláme poletový rozhovor po slovensky, inak je to debrief. A rozobere sa celý let. Celý let ako prebiehal, rozobere sa, čo bolo urobené dobre, čo bolo urobené, dajme tomu, s chybou alebo s veľkou chybou a teda nič sa nestalo, čo je pozitívne. A prebieha to v duchu takom priateľskom v podstate. Hlavne konštruktívnom, priateľskom a treba si to jednoducho povedať. Nehanbiť sa, keď sa niekomu niečo nepáčilo počas toho letu. Či sú to viacčlenné osádky, či je to takáto skupina. Proste ten rozbor musí byť a ide sa ďalej, chyby sa odstránia, sme len ľudia, robíme chyby a sme tu na to, aby sme tie chyby odstraňovali. Je to veľmi dôležitý element aj pri zachovávaní bezpečnosti tých ukážok a aj pri tvorení tých nových prvkov, samozrejme. Nie len odhaľovanie, povedzme, prekročených limitov, ale aj poukázanie na to, čo by sa dalo urobiť lepšie a je šťastím, že takéto briefingy a debriefingy v letectve sú. A povedzme si rovno, že to nie je len doména akrobatických skupín, ale takéto briefingy a debriefingy existujú aj v rámci leteckých spoločností a všetkých posádok, ktoré lietajú. Opäť teda spojená formácia všetkých 7 lietadiel CASA C-101 Aviojet vo farbách španielskej akrobatickej skupiny Patruľa Águila. Ich vystúpenie sa pomaly bude chýliť k svojmu koncu. V podstate podľa plánu by to mala byť posledná minúta. No tak uvidíme, či sa im podarí teda aj spoločne dosadnúť, tak ako to zvyknú pri svojich vystúpeniach. Znovu spojená metka preletí z ľavej strany do pravej. Tak tento pilot predvádza ukážku letu priamo na mieste. Využíva samozrejme. Bol to živý vták. Páni, vy ste sa zapozerali na ľavú stranu toho reálneho obrazu. Už tu chvíľu vysel asi tak 15 minút dozadu nad nami. Stále ho to baví na jednom mieste. Zrejme má úplne iné starosti, ako sú letecké dni, ale my sa venujeme práve záveru vystúpenia Patruľa Águila. Je veľmi atraktívne preskupovanie v rámci skupiny. A opäť pomerne náročné udržanie tej zlietanosti. A priradenie sa na to do skupiny. Patruľa Águila je zložená z 19 pilotov. Voz 7
hlavných pilotov a 4 rezervní tak ako hovorí aj miestny komentátor, Patruľa Águila má 19 pilotov, z ktorých sa skladá 7 z nich je hlavných. Ale predpokladám, že v rámci nejakej tej vyťaženosti prebiehajú aj obmeny. Jednak v rámci vyťaženosti, ale jednak nemôže si takáto skupina, ktorá má ten svoj kalendár naplnený od začiatku roka až do koniec. Spomínali sme vyše 70 vystúpení len za minulý rok, dovoliť kvôli ochoreniu či akémukoľvek inému problému prísť o jedno z lietadiel po svojej formácii. A tak je tam aj niekoľko náhradníkov, ako to v takýchto skupinách býva zvykom, ktorí sú pripravení časť, respektíve do istej časti tej formácie kedykoľvek nastúpiť a ju nahradiť. Lebo možno si to divák neuvedomuje, keď sa na skupinu pozerá, ale žiadne z tých lietadiel nelieta to isté. Áno, tu máš, každé lietadlo má svoje číslo, čiže každý pilot má svoje číslo a každý, keď ich je tam viac, tak v podstate nahradí to dané číslo, na ktoré je vycvičený. Takže medzi číslami sa nejak často nemení. No, musí prejsť potom výcvikom. Ja by som to použil možno takú hantírku, ktorá je bližšia aj našim divákom a Slovákom, že útočník a obranca predsa len sa nemôžu možno nahradiť tak jednoducho. Tak to je to isté tu. Sú čísla, ktoré sú nahraditeľné a ktoré nie. No a tu je tá spomínaná vlajka španielská, žlté dymy a s postupným naklonením celej skupiny. Tuto práve vidíme. Pilot, ktorý je úplne napravo, spodný červený dym, robí úplne iný oblúk a inú pilotáž ako pilot, ktorý je na vrchu vlajky. Tak toto je španielský pozdrav slovenským divákom. Typický obrázok skupiny Patruľa Águila, ktorou sa bude samozrejme končiť ich vystúpenie na medzinárodnom leteckom festivale SIAC 2013 na letisku Sliač. Sme spomínali tú zastupiteľnosť pilota v zostave, tak určite ten líder je najskúsenejší pilot a ten vlastne vedie a ťahá celú tú formáciu. A je aj na tom človeku, na tom pilotovi vyhodnotiť, kto na aký ten post pôjde, na akom čísle bude. Vysunutý podvozok znamená, že lietadlá sa budú pripravovať na pristátie. Pristátie a vzlet sú najzložitejšie fázy každého letu. Či je to akrobatický let, alebo je to... Pri sledovaní práve takýchto ukážok to znie možno... Nie. Je to jednoducho tak. Sú to najzložitejšie alebo najrizikovejšie fázy letu a preto videli sme teraz naozaj krásne ukážky na oblohe, ale chcem tak možno upriamiť pozornosť divákov na to spoločné pristátie, ktoré je o to zložitejšie ako to lietanie tých elementov vzduchu. Ako sme povedali, to kritické pri tom pristáti je, že to lietadlo už ide na malej rýchlosti. Môže sa stať, že práve vtedy príde nejaká technická závada. Tam je celý ten problém je toho ten, že keď to lietadlo letí, má rýchlosť. Vtedy má ten pilot ešte aký taký časový priestor s tým niečo robiť. Ale pri tom pristáti tam naozaj, tam už ten priestor nie je. Čiže to je tá kritická fáza toho letu, vzlet a pristátie. A je takisto aj o mnoho menej takých únikových možností z tých krízových situácií. Takže to bola Patruľa Águila, španielská akrobatická skupina, ktorá nás viac ako 45 minút potešila svojím akrobatickým umením. No a my sa teraz prenesieme úplne do inej sféry, aj keď samozrejme vždy pôjde o lietanie. Tento raz to bude vrtuľník a práve preto môžeme byť veľmi radi, že práve pri spolukomentátorskom mikrofóne máme ľudí, ktorí sú práve s týmto vrtuľníkovým lietaním spojení veľmi úzko, teda konkrétne práve pilot vrtuľníka leteckého útvaru ministerstva vnútra Milan Bohuš nám určite bude vedieť viac povedať o stroji, ktorý nás už o chvíľu v našom priamom prenose čaká, a to je MBB BO-105, teda ľahký dvojmotorový viacúčelový vrtuľník. Zatiaľ si pozrieme teda záver vystúpenia španielskej akrobatickej skupiny Patruľa Águila. Opäť zatiahnuté podvozky, takže možno ešte nepôjde o pristátie. Pravdepodobne záverečný prielet nízky pre divákov. Pilot stíha možno aj pri takýchto rýchlostiach vnímať divákov a možno s nimi komunikovať z toho kokpitu, možno mávaním? No, ja si myslím, že stíhací piloti určite nie. Majú dosť inej práce.
ale pri takýchto akrobatických lietadlách možno s nižšou rýchlosťou samozrejme áno. A videli sme to aj tu na Sliači niekoľkokrát. Riadený rozpad tej formácie a možno teda napokon postupné pristávanie jednotlivých lietadiel. Krátky obraz a okamžite dosah na plochu letiska Sliač. Áno, bude to priame pristátie za sebou v poradí. V podstate tesnom poradí, čo je tiež pilotné umenie. Že keď jeden sa dá na dráhu, druhý už je v takej finálnej fázi pristátia, že v podstate s tým už nič iné neurobí, len musí pristať. Veľký potlesk pre španielskú akrobatickú skupinu Patruľa Ávila. Myslím si, že ďalšia ukážka bude pre nás veľmi zaujímavá, ako aj pre divákov samozrejme, pretože vrtuľník BL-105 je veľmi obratný malý vrtuľník v súčasnej dobe. Jeden z mála vrtuľníkov na svete, ktorý dokáže spraviť premet napríklad. Čo u vrtuľníku sa niekedy ani nesnívalo, takéto niečo by mohol vrtuľník vládnuť. A práve tu vidíme aj tú komunikáciu pilotov s hľadiskom. Možno nerozoznávajú jednotlivých ľudí, ale každému zakývajú. A hlavne tých najmenších divákov to isto poteší. Tak sú na zemi, môžu si to dovoliť a zaslúžia si to. Úloha, respektíve možno tie úlohy, ktoré musí pilot plniť počas letu, sa možno za tie roky lietania ako takého na našej planéte možno posunuli niekam inám, ale myslím si, že ten štatút pilota ako hrdinu sa nezmenil. Tak neviem, či sa dá úplne takto povedať, dajme tomu, že áno. Pilot sám o sebe, ako sa dá do kokpitu, vlastne to sústredenie, tam ide všetko bokom. Proste to sústredenie pri tých vzletoch, pristátiach, počas letu je neuveriteľné. To je, vlastne každý pilot sa tam vie odosobniť od problémov a funguje zrazu tak, ako má. Možno aj preto je takýto náhľad na pilotov. A najmä sú to pre bežného človeka takmer neuveriteľné veci, vidieť, čo dokáže s týmto strojom ľudská šikovnosť a tréning. Dnešná doba posunula, čo sa týka pilotov, trošku dopredu to, že dnes už pilotom v podstate dá sa povedať, že sa môže stať každý, lenže treba rozlišovať pilota a pilota. Áno, môžeme si spraviť rôzne kurzy na ľahké motorové lietadlá, vrtuľové, na vrtuľníky. Je to dostupné pre každého, samozrejme, stojí to peniaze. Vraciame sa ešte týmto kratučkým záznamom k tomu srdečnému pozdravu z Pyrenejského poloostrova, to španielské srdce, ktoré nám Patruľa Águila ukázala, predviedla, vykreslila na modrej oblohe nad letiskom Sliač. Zaslúžila potlesk divákov na Sliači. To určite stojí za zaznamenanie. A potlesk na otvorenej scéne pre sedmičku španielských pilotov skupiny Patruľa Águila. A ešte skôr ako sa znesie práve tento vrtuľník, tak sa so Sliačom rozlúčil, nevidíme to síce v záberu kamery, ale rozlúčil Martin Šonka, český pilot, takisto patriaci do zostavy Flying Bulls, pilot, ktorého poznajú aj diváci slovenskej televízie v časoch, keď ešte vysielal tretí program, teda trojka, športová trojka, vysielali sme záznamy a priame prenosy z podujatí Red Bull Air Race, kde tento viacnásobný majster Českej republiky a majster Európy v akrobatickom lietaní reprezentoval Českú republiku. Budeme samozrejme mať v zázname pripraveného aj Martina Šonku s jeho strojom a s jeho akrobáciou, pretože s jeho extra trojstovkou sme ho videli na Sliači aj včera, aj dnes a mal veľký úspech. Aj pri následnej autogramiáde bol o jeho podpis veľký záujem. Martin Šonka bohužiaľ musí odletieť, pretože už o 3/4 hodinu ho čaká vystúpenie v Českej republike v rámci motokrosu.
v rámci takéhoto motokrosového podujatia. Hovoril som s ním chvíľku predtým, ako odletel. Martin Šonka a jeho vystúpenie teda ešte určite v dnešnom vysielaní uvidíme. Áno, je známe, títo piloti stíhajú viac leteckých podujatí, niekedy aj za jeden deň, keď sú bližšie, sú aj menšie letecké dni a ukážky. No a Messerschmitt veľkou Blom, teda BO 105, už je vo vzduchu. Základné údaje a technické vlastnosti môžete vidieť aj v našej expozícii. To vrtuľník, ktorý má veľmi dobrý pomer výkonu a hmotnosti. To znamená, že je ľudovo povedané premotorovaný. Ten výkon je tam značne vyšší, ako by potreboval vlastne na lietanie. Preto sa dá s ním uskutočniť veľa zaujímavých akrobatických prvkov. Jeho maximálna vzletová hmotnosť je len ako napríklad tento 2500 kg pri priemere rotoru takmer 10 metrov. A pozrite sa na to, na čo ste sa teraz pozreli len pri lietadlách. Premet. Niekedy to bol sen u vrtuľníku, teraz vidíme, sa stal skutočnosťou. A ďalší. No práve pri tých spomínaných leteckých pretekov Red Bull Air Race, ktoré by sa teoreticky, aspoň mi to Martin Šonka hovoril, mali vrátiť v budúcom roku späť, pretože teraz sa táto súťaž nelieta, tak tento vrtuľník plnil úlohy práve tých najkrajších záberov. Nosil kameramanov a zhotovoval doslova unikátne zábery lietadiel. Dokonalý premet s výkrutom. Neskutočné. Tak môžeme sledovať naozaj unikátne vystúpenie tejto helikoptéry. Samozrejme diváci, okrem toho, že to môžu vidieť na vlastné oči, tak sledujú aj veľkoplošnú obrazovku, ktorá zobrazuje detaily vystúpenia každého stroja. To prvky, ktoré vidíme, tento vrtuľník dokáže hlavne kvôli svojej konštrukcii rotorovej hlavy, pevného krátkeho rotoru, vyrovnávacej vrtuľky a samozrejme výkonným motorom. Prvý prototyp tohto vrtuľníka zlietol už v roku 1967. Samozrejme, táto verzia je vybavená oveľa modernejšou technikou, ktorá v tých časoch ešte neexistovala. Dnes slúži najmä pre policajné a zdravotnícke účely, pilotný výcvik, hliadkovanie. Napríklad v Českej republike ho používajú aj policajné sily. No, on sa, myslím, vyrábal do roku 2001, nahradil ho Eurocopter 135. Dovtedy slúžil tento vrtuľník v nemeckých ozbrojených silách. Bola veľmi obľúbená letecká technika vrtuľníková. Práve kvôli svojej obratnosti a ďalej urobí veľmi dobré meno jeho nástupca Eurocopter 135, pretože pokračuje v tých technických parametroch a piloti, ktorí som mal možnosť sa s nimi rozprávať, ktorí na tom lietali, si ho nejdú vynachváliť. A tu sme videli polovičný výkrut. Takže momentálne veľmi zaujímavý prvok. Pilot natiahol vrtuľník do zadného premetu. Až sa mi nechce veriť. A toto všetko je možné najmä kvôli závesom rotorových listov a pevnosti tej rotorovej hlavy. A nedokáže to preto každá helikoptéra. A samozrejme, ako sme už spomínali, ten pomer hmotnosti a výkonu motora, respektíve motorov, ktorý je prenášaný potom na tú rotorovú hriadeľ, predurčuje tento vrtuľník aj k takýmto prvkom. Má štvorlistý, krátky, pevný rotor, dvojlistú vyrovnávaciu vrtuľku, čo mu úplne postačuje na takéto manévrovanie, ako môžu diváci vidieť.
sprevádzajú tento rok rozsiaci veleklubky akrobát Martin Šonka. Náročnosť ovládania vrtuľníku spočíva v tom, oproti to máme porovnať s klasickými lietadlami, že pilot v podstate zapája do riadenia obidve ruky aj nohy. Áno, je to aj v lietadlách, ale u vrtuľníka je to spojené s tým, že pokiaľ pridáme výkon kolektívom, čo je ľavou rukou, dvíhame vlastne páku kolektívneho riadenia, musíme korigovať smer nohami. Keď to neurobíme, ten vrtuľník sa stane neovládateľným. Sa nám môže stať, že sa roztočí. Nezachytíme ten bod, kedy môžeme tou vyrovnávacou vrtuľkou zastaviť to roztáčanie a jednoducho sa nám roztočí okolo osy a vybrať to z takéto polohy je veľmi ťažké. Stáva sa to často, alebo je to len o tréningu, alebo... Celý tréning pilota na vrtuľníku je zameraný na začiatku na vzlety a pristátia a na visenie. Keď pilot vrtuľníku zvládne, toto je akrobácia, čo vidíme, to je niečo iné, ale keď pilot vrtuľníku zvládne vzlet, pristátie a visenie, približne 100x100 metrov štvorec sa vytyčí a môžem vám povedať, že v začiatkoch vám to nestačí, aby ste z neho nevyleteli. A dá sa to zvládnuť, dá sa to naučiť, taký ten základ za tých 10 hodín, do tých 20 hodín pilot vie ísť na solo let, ale je to naozaj len let, vzlet, pristátie, visenie a okruh. Lietadlo letí stále dopredu, ale vrtuľník sa, tak povediac, rozchádza do všetkých strán a ustrážiť ten pohyb v priestore je naozaj veľmi zložité. Nie to ešte s ním lietať takto precízne manévre. Presne to máš, ako vravíš. A ešte som zabudol spomenúť, pre vrtuľník je alfa omega vietor. Práve ak sme rozprávali o tých obmedzeniach na vietor, tak vrtuľník podľa rôznych typov vrtuľníku má tie obmedzenia veľmi odlišné. Vietor je aj preto veľmi dôležitým, ako hovorí Miňo, alfa omegou komponentom, pretože pokiaľ ten vietor nielen či je bočný, ale pokiaľ aj ten vietor nafúkuje ten vrtuľník, respektíve ho podfúkuje a tým pádom núti pilota pre udržanie napríklad výšky, znižovať výkon a náhle dôjde k zníženiu intenzity vetra, potom sa vrtuľník naozaj môže dostať do problémov. Tým, že sa teda pohybuje bez pevného krídla vo všetkých troch smeroch, a dokáže aj vysieť, o to náročnejšie a náročnejší na vietor a citlivejšie znáša teda tie všetky vplyvy vetra a vôbec počasia. Tomáš to vie veľmi dobre, keď spolu lietame. Rôzne nácviky, výcviky, ukážky, ako inštruktor záchranár, vozí sa v podvese, zlaňuje, takže vie, o čom rozpráva. Nehovoriac o tom, že piloti, ktorí takýto vrtuľník ovládajú a najčastejšie sa vrtuľníky využívajú okrem bojovej na záchrannú činnosť, častokrát musia myslieť nielen na to, kde sa vrtuľník nachádza, ale aj častokrát, kto sa pod tým vrtuľníkom nachádza, či vrtuľník opúšťa, preto aby mohol vykonávať záchrannú činnosť a o to náročnejšia pilotáž oproti klasickému lietaniu s lietadlami s pevným krídlom to je. No a my sa už pozeráme na ďalšie lietadlo PIC S2C so slovenským pilotom Dušanom Šamkom. A to je teda moment aj po tom, čo sme si pozreli ukážky akrobatickej pilotáže vrtuľníka, že postupne sa s našimi dvoma hostiami pri spolukomentátorskom mikrofóne budeme lúčiť, pretože ich už o približne 45 minút čaká ich vystúpenie. No a toto je lietadlo možno z úplne iného súdka, keď sme doteraz videli. Je to americký model S2C, ktorý vyrába spoločnosť PIC Special. Sú to modely výlučne určené pre leteckú akrobáciu a vyrábajú už od roku 1944 a v 60. 70. rokoch minulého storočia absolútne dominovali svetu akrobatických leteckých ukážok. Keď sme hovorili o priemere rotora 10 metrov pri BO-105, ktorá práve dokončila akrobáciu, tak rozpätie krídel tohto lietadla je len 6,1 metra.
Niekoľkými chvíľami vidieť maďarského pilota Zoltána Veresa zhruba o tretinu. A hmotnosť lietadla je 770 kg, to je niečo menej ako niektoré možno športové osobné automobily. Na dvojplošník má aj veľmi dobrý dostup, 5 km a maximálnu rýchlosť 340 km za hodinu. Čo hovorí niečo o jeho výkone a ten výkon môžeme vidieť aj teraz na oblohe. Je to vzhľadom na svoju konštrukciu dvoch krídel a to plošné zaťaženie je veľmi obratné lietadlo. A pri maximálnej vzletovej hmotnosti 770 kg tam nie je čo dodať. No a tá certifikácia na preťaženia, ktoré sme spomínali, je od +6 do -5G. Takže naozaj lietadlo ako stvorené pre náročné akrobatické ukážky. No aj nám to patrične predvádza. Teda by som to upresnil, nie že ako stvorené, ono je naozaj stvorené práve na takéto ukážky. Spolu s BO-105 a možno Extro 300 je toto lietadlo jedným z naozaj veľmi mála lietadiel, ktoré neopustí priestor pred divákmi počas svojej ukážky. A pohybuje sa na pár 100 metroch, tak aby ho videli všetci. Pohybuje sa stále na hrane display liney. Presne tak, teda vyhradeného priestoru, za ktorý z hľadiska bezpečnosti nemôžu piloti, ktorí lietajú svoje ukážky, prejsť a ktorí nemôžu prekročiť. Len vrtuľníky, aj to len v vysení. Predstavme si aj pilota, ktorý nám predvádza tieto kúsky. Dušan Šamko patrí medzi naozaj elitu nielen slovenského, ale aj československého akrobatického lietania. Od roku 1980 je členom Aeroklubu Košice. Tento inštruktor leteckej školy a akrobácie sa lietaniu venuje od roku 1976. Akrobatické začiatky jeho kariéry siahajú do roku 1981, odtedy zaznamenal viacero ocenení nielen na Slovensku, ale aj v zahraničných súťažiach. A myslím si, že úplne zaslúžene podľa toho, čo predvádza na leteckých dňoch SIAF 2013 na Sliači. Treba ešte poznamenať, že samozrejme za výkonmi pilotov, ktorí sa prezentujú, ako ten konečný prvok pre diváka, stojí niekedy mravenčia práca technického personálu, ktorý zabezpečuje všetko okolo leteckej techniky, takže týmto chcem pozdraviť všetok letecký personál na zemi technický. Ktorý sa nemôže ukázať priamo vo vzduchu a ktorý stojí, navádza, čaká lietadla a vytvára ten pohodlný domov, preto aby mohli aj na ten ďalší a ďalší deň ísť a lietať. Je to naozaj veľmi náročná práca. Páni, tak ja vám teda veľmi pekne ďakujem za to, že ste nám spríjemnili túto hodinu a pol a držím palce pri vašej ukážke, ktorá príde približne o 3/4 hodinu. Ďakujem veľmi pekne za spolukomentátorské slovo. Veľa šťastia do ďalších leteckých nalietaných hodín, tisícok hodín. Nech je to tak. A ja veľmi pekne ďakujem, pozdravím divákov a prajem ešte pekný zážitok pre televíznymi obrazovkami. Krásny zvyšok dňa a príjemnému podívaniu. Ďakujeme. Dovidenia. Veľmi pekne. No a my sa pozrime teraz na krátky záznam práve tej akrobatickej pilotáže českého pilota Martina Šonku na jeho stroj Extra 300. Tuto vidíme člen letky Flying Bulls Martin Šonka, ktorý reprezentoval ako prvý pilot z Českej republiky našich západných susedov v pretekoch, prestížnych pretekoch Red Bull Air Race, ktoré sa snažili priniesť leteckú akrobáciu priamo do miest, priamo divákom. A aj v Bratislave sme videli letecký duel, Red Bull Air Race duel pred 4 rokmi. Uvidíme, či sa na budúci rok, tak ako som spomínal, tieto preteky Red Bull Air Race opäť vrátia do svetových veľkomiest, alebo či to bude opäť len sľub. No a pri mne na spolukomentátorskom alebo komentátorskom stanovišti už vítam dvojicu ľudí, ktorí nám o týchto leteckých dňoch budú vedieť asi povedať najviac. Prvým z nich je plukovník Ivan Hulek, zástupca veliteľa vzdušných síl armády Slovenskej republiky. Dobrý deň. Dobrý deň všetkým divákom Slovenskej televízie. No a
Druhý mikrofón má momentálne v ruke riaditeľ Medzinárodných leteckých dní SIAF 2013 Hubert Štoksa. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak na úvod, pán riaditeľ, spokojnosť s tým, čo tieto letecké dni mohli ukázať slovenským divákom? Myslím si, že určite áno. Ja keď som prechádzal to letisko, úsmevy na tvárach návštevníkov leteckých dní hovoria si za všetko. Dnes ráno nám to kušti kazilo počasie, ale aj to sa ukázalo, že dnešný deň je slnečný, takže všetko zatiaľ prechádza podľa plánu a všetko je zatiaľ OK. Bavili sme sa tu s mojimi predchádzajúcimi spolukomentátormi o tom, že už sa teda udeľuje od minulého roku cena Otasmika, teda pre najlepšiu ukážku, a že mali sme tu niekoľko zaujímavých, aj v našom priamom prenose zaujímavých adeptov na víťazstvo. Môžete prezradiť, kto získa túto cenu tento rok, alebo to ešte nie je? Ešte to neviem, ale zákulisne môžem povedať, že je okolo toho veľký rozruch, lebo tento rok máme obrovskú, teda ťažkú úlohu. Niekomu to určite ukážky sú, dá sa povedať, na 110%. Teraz vidíme Dušana, čo tam tu ukazuje, takže zatiaľ sa nevieme rozhodnúť, je to ťažké, ale budeme informovať. Tak, to som teda zvedavý, ako to napokon bude. Spomínali sme samozrejme aj prostredníctvom rozhovoru s ministrom obrany Martinom Glváčom 20. výročie armády Slovenskej republiky. Možno sa často rozoberá, alebo dostáva sa do verejnej diskusie stav slovenského letectva. Skúste, nechcem, aby ste teda k tomu zaujímali nejaké stanovisko, pán plukovník, ale je vidieť, že slovenské letectvo má istú pozíciu, ľudia ho sledujú, obdivujú a myslím si, že majú k nemu blízky vzťah aj prostredníctvom toho, že či už v Lani prišlo na tieto letecké dni 115 000 ľudí, neviem, aké číslo bude tohto roku, ale ako vnímate vy z pozície zástupcu veliteľa vzdušných síl armády Slovenskej republiky ten vzťah s verejnosťou a pozíciu slovenského letectva? Čo sa týka vzťahu s verejnosťou, je treba si uvedomiť, že i letecké dni SIAF sú v podstate takým priblížením sa alebo snahou sa priblížiť verejnosti, aby sa viac dozvedela nielen o práci vzdušných síl a vojakov, ktorí obsluhujú lietadlá a tak ďalej, ale celých ozbrojených síl. Sme veľmi radi, že verejnosť veľmi pozitívne vníma hlavne činnosť nášho vrtuľníkového letectva, ktoré sa ukázalo byť nenahraditeľné pri odstraňovaní následkov katastrof, či už sa jedná o povodne, lesné požiare. Dokážeme evakuovať, vyhľadávať osoby. To, že chránime dennodenne vzdušný priestor Slovenskej republiky, to nebudem ani spomínať, to je úloha nám daná zákonom a našim členstvom v aliancii. Čo sa týka stavu letectva, je takisto potrebné si uvedomiť, že tak ako okolité štáty pri páde východného bloku a následne pri rozdelení Československa sme v podstate zdedili techniku, ktorú momentálne máme. Oslavujeme 20. výročie, to znamená, že i tá technika, ktorú sme zdedila, s nami prežila 20 rokov. Na každej technike je vek vidieť a bez priebežnej modernizácie, zvlášť vo vzdušných silách a u letectva, sa dlho pokračovať nedá. To je zrejme a úplne jednoznačné. Aj ďalšou ukážkou, ktorá bude nasledovať počas týchto leteckých dní aj v našom priamom prenose, uvidíme lietadlo JAS-39 Gripen z českých vzdušných síl, čiže v Českej republike už táto modernizácia prebieha alebo prebehla. Môžeme povedať, v akom stave je to u nás, to možno rozhodovanie o tých nákupoch budúcich lietadiel pre práve tieto stíhače? Ja v tomto duchu poviem, alebo teda k tejto téme môžem povedať iba jedno. Smerovanie rezortu obrany bolo jednoznačne uvedené v tzv. Bielej knihe obrany, ktorá je verejne prístupná a každý, kto chce vedieť, ktorým smerom ministerstvo chce ísť a ako uvažuje do budúcna, nielen s budúcnosťou vzdušných síl, ale celých ozbrojených síl Slovenskej republiky, si môže tento dokument na webových stránkach nájsť a prečítať. Je to tak, ale spýtam sa vás ako človeka od lietadiel, doslova, ak sa to teda takto dá povedať. Vedeli by ste si vybrať z toho, čo tu bolo? U mňa je to ten problém, že ja som srdcom i dušou 29-kar. Takže tak je to jasné. Bol som medzi prvými preškolení v Sovietskom zväze a na tej 29-ke som aj skončil svoju aktívnu kariéru. Takže ja milujem. Ťažko povedať. Lietal som všetko možné, dá sa povedať. V priebehu svojej aktívnej kariéry som vyskúšal i mnoho druhov západnej techniky. Ťažko hodnotiť fakt.
Solo vystúpenie MiG-29 bude záverečným bodom programu týchto leteckých dní. Možno pre laikov, ktorí nevedia, ako to prebieha. Ono sa to tak zdá celkom jednoduché, že jednoducho je termín, letecký deň a všetci, čo majú krídla, chcú sa ukázať, tak sa ukážu. Ale takto jednoducho to zrejme neprebieha, takto jednoducho to nie je. Videli sme mnoho zaujímavých, krásnych ukážok, ale videli sme aj niekoľko len preletov lietadiel, ktoré tu nepristali. Ako to vlastne prebieha táto manažerská činnosť okolo získavania jednotlivých vystúpení a jednotlivých lietadiel na medzinárodné letecké dni? Tak je to proces, dá sa povedať, ročný. My už aj budúci rok začíname organizovať niekedy na budúci týždeň. V prvom rade je to koordinácia s hlavným programovým partnerom, ktorým je v tomto prípade Ministerstvo obrany. Robí sa nejaký taký prierez možností, ktoré sú na trhu s letectvom, alebo proste robí sa nejaký výber tých skupín, ktoré by mohli prísť. Po vzájomnej dohode sa zo strany programového partnera posielajú pozvánky do zahraničia. No a my dostávame potom ďalšie pokyny proste, ako postupovať, POC kontakty a my sa už potom snažíme riešiť tú drobnú prácu, komunikáciu s osádkami a zariadenie ich príchodu cez prijímacie stredisko sem na Slovensku, aby sme sa o nich postarali a nastavili ich presne do toho systému, ako je v rámci projektovej dokumentácie. Po skončení vystúpenia Dušana Šamku, slovenského akrobatického pilota, sa pozeráme na Eurofighter, ktorý takisto len preletel, Eurofighter Typhoon, ktorý len priletel na toto podujatie bez pristátia, jednoducho ukázal svoje silné stránky. Čo môžeme povedať práve k tomuto lietadlu? Zrejme jedno z najmodernejších lietadiel, ktoré v súčasnosti lieta v silách NATO. Tak bez pochyb je to za prvé spoločný produkt niekoľkých štátov a je to najmodernejšie, čo môžeme v Európe nájsť. Ekvivalenty by som hľadal za oceánom pri lietadlách F-22 alebo F-35. Rakúsko ako jedno z prvých nakúpilo v podstate Eurofightery, aby nahradilo svoje zastaralé Sáby a prevádzkuje ich 15. Prečo iba preletelo, je dané tým, že je spojená aj logistická podpora a vzhľadom k blízkosti Rakúska a možnostiam Eurofighteru je pre nich výhodnejšie iba priletieť, urobiť ukážku a vrátiť sa domov. Eurofighter Typhoon je, ako sme videli aj v našej ukážke, stíhacie lietadlo. No a toto je JAS-39 Gripen z českých vzdušných síl. Lietadlo, ktoré pribudlo do výzbroje českej armády naozaj len nedávno. Porovnateľné údaje aj s Typhoonom, ktoré sme nakrátko videli pred chvíľou. Toto už sú teda živé obrázky a ako ste určite aj počuli z našich mikrofónov, tak vzlet tohto lietadla bol sprevádzaný naozaj impozantnou vzduchovou klasikou. Teraz sa to doslova pod nami otriasa. Tie stoličky, na ktorých sedíme v našom doslova rozvibrovali pri preletoch tohto lietadla, ktoré teda pochádza zo Švédska a ktoré sa, treba povedať, uchádza o to, aby sa dostalo do výzbroje aj armády Slovenskej republiky. Sú to samozrejme dlhodobé rokovania, dlhé a náročné negociácie, do ktorých samozrejme my z tohto miesta vstupovať nejakým spôsobom nebudeme, ale treba povedať, že toto lietadlo patrí k tým najmodernejším, ktoré sa môžu vôbec uchádzať o to miesto v našej letke. Ak môžem k tomu povedať, treba si uvedomiť, že veľa tých typov už na trhu nie je. Už neexistuje možnosť vyvíjať takto zložité stroje v podstate v každej krajine. Videli sme pri tých cvičných lietadlách, že tu máme Casy, máme tu L-39, máme tu Aermaky, potom v Poľsku sa používali ešte donedávna Iskry. V podstate vyvinúť lacné cvičné lietadlo nebol problém i pre menšie štáty a pre menšie spoločnosti, ale vyvinúť lietadlo 4. a 4,5. generácie stojí strašne veľa investícií. Samozrejme, hluk je to riadny, ale jak ja zvyknem hovoriť,
zvuk prúdového motoru je pri pilotátoch najkrajšou piesňou, takže mne to vôbec nevadí. Predpokladám, že toto patrí asi k najhlučnejšej ukážke, ktorú môžeme na týchto leteckých dňoch vôbec vidieť. Nemyslím si, že to je najhlučnejšia. Akurát sa nám zmenili poveternostné podmienky, to znamená, že nám fúka severozápadný vietor, ktorý sem prináša, dá sa povedať, ten zvuk. Uvidíte, až pôjde MiG-29 napríklad, alebo Su-27 ukrajinských vzdušných síl, tak sa nám naozaj bude triasť zem pod nohami. No a my sa pozrieme v zázname, pri tom, čo sledujeme JAS 39D Gripen, aj na vystúpenie ďalšieho legendárneho lietadla F-16 Falcon z holandského letectva. Toto lietadlo naozaj na celom svete zrejme používané, lieta v mnohých armádach, samozrejme aj v Spojených štátoch amerických, odkiaľ toto lietadlo pochádza, kde bolo dlhodobo základom výzbroje vzdušných síl Spojených štátov amerických. Dovolím si povedať, že lietadlo F-16 je jedno z najrozšírenejších bojových lietadiel na svete. A práve preto, že vzniklo v tzv. Otvorenej architektúre, ktoré umožňovalo postupnú modernizáciu týchto lietadiel až do súčasnej doby. A napríklad poľské vzdušné sily majú vo výzbroji lietadlá F-16, ktoré sú generačne úplne niekde inde než pôvodné F-16, ktoré vznikali zhruba v rovnakom veku ako vývojovo, myslím, ako naše MiG-29. Okrem samozrejme tejto ukážky na leteckých dňoch sme F-16 mohli vidieť priamo v akcii na letisku Kuchyňa. Keď ešte letisko Kuchyňa bolo aktívnym, čo sa týka vojenských výcvikov, a F-16 americkej armády tam trénovali, cvičili nejaký čas, takže ľudia žijúci práve na Záhorí mohli vidieť zblízka tieto stroje v akcii. Odkedy sme vstúpili do aliancie, tak samozrejme sa možnosti spolupráce rozšírili a zariadenia ako letecké strelnice, ich údržba, prevádzka nie sú lacné. Preto my vítame a samozrejme i naši partneri, ktorí nemajú možnosť, alebo teda by museli lietať na dlhé vzdialenosti na nácvik použitia zbraní, tiež vítajú možnosť, že to môžu urobiť ako akt partnerskej výpomoci s nami. Aká je vlastne spolupráca v rámci NATO, čo sa týka vzdušných síl? Tak základom spolupráce vzdušných síl s krajinami NATO sú medzinárodné cvičenia, ktoré jednoznačne smerujú k interoperabilite všetkých jednotiek vzdušných síl podľa požiadaviek aliancie. To je základný spôsob spolupráce. Ďalším spôsobom spolupráce sú treba nie len u nás, ale všade v celej Európe alebo v členských krajinách NATO. Je to možnosť sa stretávať, vymeniť si skúsenosti, nadviazať osobné kontakty. To je ďalší možný spôsob. No a potom sú tzv. Výmeny malých jednotiek, kedy sa navzájom navštevujú malé letecké jednotky, cvičia spolu, trénujú. Nie v rámci veľkých cvičení, ale iba ako jednotka s jednotkou. Opäť sa pozeráme na Gripen českých vzdušných síl. Treba povedať, že tieto stroje, ich konkrétne v českých vzdušných silách 14, má česká armáda na prenájom na 10 rokov, respektíve 21 000 letových hodín. Teraz sú zhruba v polovici práve toho prenájmu, čiže treba povedať, že nielen nákup strojov, ale aj prenájom je možno zaujímavou možnosťou v dnešných moderných armádach sveta, čo možno kedysi nebolo vôbec bežné, ak sa to tak dá nazvať. Áno, je to jedna z možností. Tých možností je samozrejme viacero. Súčasné zložité stroje si vyžadujú, jak už som spomínal, zložitú logistiku, veľmi komplexnú výzbroj, výcvik personálu, jak pozemného, tak lietajúceho, je o to náročnejší, pretože sa pohybujeme naozaj už v kategórii 4. a pol generácie. Preto všade na svete sa hľadajú možnosti, ako tie prevádzkové náklady vzdušných síl znížiť.
kruté krídlo a aj tie kačacie krídelka, ktoré umožňujú lepšiu ovládateľnosť stroja aj pri nižších rýchlostiach, napríklad aj skrátenie vzletovej či pristávacej dráhy, respektíve vzdialenosti. Gripen predvádza naozaj impozantné vystúpenie. Koncepcia Gripenu, keď sa na ňu pozrieme bližšie, kačacie plochy vpredu a delta krídlo vzadu, tá koncepcia celá o sebe je veľmi aerodynamicky nestabilná a musí byť kontrolovaná počítačom, ale práve vďaka tomu dosahujú tie lietadlá alebo tieto konfigurácie aerodynamické také výsledky, aké dosahujú. Veľmi podobný je napríklad francúzsky Rafale, ktorý má tiež kačacie plochy. Je to osvedčená koncepcia a zvlášť u takto malého lietadla sa ukázala asi ako najvhodnejšia. No a Gripen nám pristáva, čiže končí svoje vystúpenie, samozrejme za potlesku divákov na Sliači. Možno otázka teraz na pána riaditeľa. Máme už nejaký počet divákov, aspoň odhad, koľko tohto roku prišlo na Sliač? Tak my sme tento rok mali zmenenú troška koncepciu. My už sme začali prvým letovým dňom v piatok a v rámci Dňa polície. Tento deň nás navštívilo 13 000 ľudí a prvé výsledky za sobotu atakujú hranicu 60 000 ľudí, čo je viac ako minulý rok. Tak predpokladám, že keď to dáme dokopy, tak ten rekord nejaký zlomíme a zase pár ľudí pridáme. Tak, to by bolo skvelé. Držíme vám samozrejme palce. Hovoríte, že začínate pracovať už na koncepcii ďalšieho ročníka. Možno už nejaká novinka, niečo, čo by nás mohlo už prilákať na ten ďalší rok? Teraz je ešte dosť často hovoriť o novinkách. V prvom rade budeme musieť zanalizovať tento ročník a pomaly sa pripravovať na ten ďalší. Je veľa aj historických lietadiel k dispozícii. Samozrejme, každé letecké podujatie je atraktívne vtedy, keď tam priletia skupiny. Takže o skupiny je veľký záujem. Musíme začať už, ako som spomínal, budúci týždeň, aby sme si vyrezervovali. Máme nejaké tipy, možno niečo z Británii, možno niečo z Turecka, čo tu ešte napríklad nebolo. Zo solo lietadiel predpokladám, že aspoň v takéto zostave by sme chceli pokračovať aj budúci rok. No teraz sa už pozeráme na to, že teraz tej súčasnosti stíhacích lietadiel sa dostávame do minulosti, konkrétne do obdobia druhej svetovej vojny. P-51D Mustang, americké lietadlo, ktoré pilotuje český pilot Martin Nepovím. Stíhacia bombardovacie lietadlo, známe určite z mnohých historických filmov, z dokumentárnych filmov, hralo a zohralo nezastupiteľnú úlohu v priebehu bojov druhej svetovej vojny. O Mustangu sa vraví, že to bolo asi najlepšie lietadlo stíhacie druhej svetovej vojny a vlastne bolo to lietadlo, ktoré spojencom umožnilo nerušene bombardovať, vlastne vykonávať ďalkové bombardovacie lety nad Nemecko a späť, pretože tieto lietadlá už mali dostatočný dolet, aby dokázali pokrývať tie formácie bombardérov, takisto v Pacifiku. My troška plníme aj takú z minulého roka, takú vec, že sa nám nepodarilo tie lietadlá minulý rok prileteť. Tohto roku je P-51 Mustang takým bonusom. Je to mimo programu, podarilo sa nám dohodnúť iba fakt pár dní pred začiatím tohto ročníka. Okrem toho sme tu mali lietadlo Spitfire a Jak-3 ešte. Takže taká pekná retrospektíva druhej svetovej vojny, ale i prvej, pretože sme videli Sopwith Camel a Fokkera. Áno, to sme videli v našom zázname. Úžasné to bolo a práve ten ich súboj, takisto s ukážkami pozemného bombardovania. Takže je sa na čo pozerať na týchto leteckých dňoch. Možno sa stane, že už to nebude kam posunúť, alebo stále máte v talóne možno nejaké nové a zaujímavejšie veci. A vlastne ako to prebieha takéto niečo? Zrejme to nemôžete len sedieť doma pri počítači a rozmýšľať nad tým, čo tam dáme budúci rok, ale navštevujete aj iné letecké dni a možno sa inšpirujete? Určite áno, chodívame do zahraničia, v podstate naši kolegovia majú zmapovanú či už Európu, či už mimo Európu, čo sa dá pozvať, čo sa nedá. Vždycky chceme ísť troška vyššie. Boli by sme asi zlí organizátori, keby sme chceli ostať na nejakej úrovni a neposúvať to ďalej, takže vždy sa snažíme niečo
v rámci možnosti prísť. Napríklad tieto stroje, to sú všetko stroje v súkromných rukách a sú to v rukách nadšencov, ktorí v podstate svoj voľný čas a voľné prostriedky investujú do týchto strojov a predsa tie stroje už nie sú najmodernejšie a tiež napríklad taká zákulisná pikoška, to môžem povedať, že ešte týždeň pred začatím leteckých dní boli problémy s lietadlom Spitfire, ale nakoniec proste aj Angličania urobili všetko preto, aby sem prileteli, lebo chceli prileteť. Nakoniec sa podarilo, sú tu a je to nádhera. Určite áno, teraz sa pozeráme na Mustang, ktorý nám už vzlietol, už sa odlepil od štartovacej dráhy. Hovorilo sa, že slabou stránkou tohto lietadla je slabší motor v porovnaní možno so súpermi, prípadne lietadlami, ktoré boli na strane Aliancie v druhej svetovej vojne. A čo boli jeho silné stránky? No, ako som spomínal, najsilnejšou stránkou bol hlavne dolet. Nepredstaviteľný pre ostatných konkurentov, dá sa povedať. A takisto jeho silnou stránkou bolo to, že to bolo lietadlo celokovovej konštrukcie a ten profil toho krídla bol už v podstate pokročilejší ako aerodynamické vlastnosti vlastne súperov. Keď si pozriete iba ten kokpit, tú kabinu, ten prekryt, bolo to prvé lietadlo, ktoré prišlo vlastne s kvapkovitým prekrytom a umožňovalo tak perfektný výhľad pilota na všetky strany pri vzdušných bojoch. No a nezanedbateľnou výhodou bolo 6 až 8 gulometov 12,7 mm. Samozrejme. No a my sa pozrieme teraz ešte na ďalšiu ukážku akrobatickej pilotáže, to dá sa povedať, že športového, nie vojenského, ale športového lietadla Extra 300, ktoré sme už videli v rukách českého pilota Martina Šonku. Toto je maďarský pilot Zoltán Vereš, ktorý nám s Extra 300 ukázal niečo zo svojho umenia v priebehu dnešného dňa. Obratné, šikovné lietadlo, používané práve na takéto akrobatické zvládanie stroja v nízkych výškach a priamo pred divákmi. Ideálny bod programu pre každý letecký deň. Pri pohľade na Extru je to niečo úplne iné samozrejme ako vojenský stroj. Toto je vyslovene akrobatický špeciál, kde ťažisko je v strede lietadla v podstate súhlasné s aerodynamickou výslednou silou stlakovou. Tomu umožňuje práve takéto divoké kúsky. No a pomer ťahu motora alebo výkonu motora k tej hmotnosti je nepredstaviteľný. Preto mohli ste vidieť, že pán Vereš bol schopný vysieť na vrtuli ako vrtuľník a otáčať sa okolo pozdĺžnej osy. Častokrát sa stretávame pri pilotoch práve týchto lietadiel, veľmi ľahkých. Napríklad ako to bolo aj v spomínaných pretekoch Red Bull Air Race, spomínali sme Martina Šonku, že práve piloti bojových lietadiel prechádzajú postupne na takéto akrobatické lietadlá. Váš prípad to teda nebol, ale nerozmýšľali ste nad niečím takým? Bohužiaľ nie, pretože ja som musel skončiť zo zdravotných dôvodov. Kdežto tí piloti, ktorí na to prechádzajú, buď ukončili aktívnu kariéru a ešte stále sú zdravotne fit, alebo to proste je adrenalín, čistý adrenalín. Takisto si treba uvedomiť, že pri tých závodoch Red Bull, tam tie stroje dosahujú preťaženia až 10G. A na to potrebujete už naozaj výcvik, aby ste to ustáli. A nie sú to krátkodobé preťaženia. Je to aj v tých zatáčkach, v tých lúpoch, keď sa vracajú naspäť medzi tie mety. Je to niekoľko sekundová záležitosť. A ustáť 10 sekúnd 9-10G, naozaj potrebujete na to výcvik. Ale tak, aby som to doplnil, tak je to pravidlami stanovené, že preťaženie nesmie prekročiť 11G, ako náhle by to pilot, tie lietadla zvládnu až 15G, čo sa týka konštrukcie, ale ako náhle by to pilot prešvihol s tými Gčkami, tak jednoducho je diskvalifikovaný z toho letu. Takže nemôžu piloti len tak prekračovať tieto hranice. Ale stáva sa im to. Ale videl som to. Áno, stáva sa samozrejme. No ale jednoduchá ľudská otázka, neláka vás to ako pilota? Už nie. Ja už si nechcem jatriť staré rany. Ja som strávil 20 úspešných rokov, úspešných podľa toho, že tu s vami sedím, takže ja som spokojný. 5 rokov som poletoval po celom svete na mnohých leteckých dňoch. A vždycky sa treba posunúť ďalej, ja už som niekde inde.
Áno, je to tak. No opäť sme v reále pri Mustangu P-51D, teda lietadlo patriace do éry okolo druhej svetovej vojny, 30., 40., 50. roky. No a keďže tu máme plukovníka Ivana Huleka, v súčasnosti zástupcu veliteľa vzdušných síl armády Slovenskej republiky, tak si dovolíme aj ukážku, ktorá bude jemu srdcu najbližšia, a to práve jeho obľúbený MiG-29. Tak myslím si, že to bude chvíľa naozaj pre vás, aby ste popísali toto lietadlo. Takto z vystriednutého pohľadu samozrejme je ťažké to popisovať, pretože svieti nám to slnko, není veľmi dobre vidieť na ten monitor, ale každopádne vám môžem povedať, že podplukovník Bukovský, ktorý lieta tieto ukážky, je odchovancom, a vlastne všetci tí piloti sú odchovancami prvej generácie pilotov MiG-29, ktorí sem prišli po rozdelení republiky. A pri tej ukážke dosahuje bežne preťažení okolo 6-7 G a v tých rýchlych manévroch, kedy potrebuje odbrzdiť ten stroj pri vysokých rýchlostiach, aby sa buď stihol vrátiť alebo prešiel do iného pomalejšieho prvku, i 9 G. Takže je to 8 minút nabitých adrenalínom a divili by ste sa, že i za chladného počasia vystúpite prepotení na kožu. To si samozrejme vieme predstaviť. MiG-29 je stále pýchou slovenského letectva, bez debaty. Je stále pýchou a môžem povedať, že tak ako lietadlo Su-27 je stále etalónom aerodynamickej čistoty a výkonnosti. Čo sa týka avionického vybavenia, bolo modernizované na štandardy ICAO, ale u letectva sa hovorí, že pokiaľ každých 5 rokov nemodernizujete, strácate krok s vývojom. Takže dá sa povedať, že už by bolo treba začať uvažovať o modernizácii niektorých systémov. Dobre, tak nielen uvažovať, ale začať s modernizáciou priamo, aj keď samozrejme treba si to poriadne premyslieť a pripraviť Mustang a jeho nízky prelet. Slovenské medzinárodné letecké dni 2013 sa dnes teda skončia. Budúci ročník už bude v príprave budúci týždeň, ako sme počuli od riaditeľa týchto medzinárodných leteckých dní, a pomaličky, ale isto sa bude končiť aj náš priamy prenos z týchto podujatí. Tak to teraz skúsme zhodnotiť. Ročná dlhá príprava. Áno, keď tak teraz pozerám na to letisko a v podstate aj na tých ľudí, myslím si, že všetko dopadlo dobre. V podstate máme ešte pred sebou niekoľko ukážok. Ak to všetko prebehne dobre, dá sa zhodnotiť, že letecké dni, ja som to už povedal niekoľkokrát, Slováci sú národ letecký. O letecké dni je záujem, či už to aj vojenské prehliadky, alebo proste takéto podujatia. My sme radi, že sme našli spoločnú reč aj s tým hlavným programovým partnerom Ministerstvom obrany, a že je aj podpora či samosprávy, alebo proste aj podnikateľov, ktorí nám vedia v tom proste pomôcť. Takže tak. Dobre, budeme teda držať palce, aby sa aj na budúci rok podarilo zorganizovať možno ešte lepší a krajší letecký deň, aby sa vám podarilo prekonať ten rekord návštevnosti. Ďakujem plukovníkovi Ivanovi Hulekovi, zástupcovi veliteľa vzdušných síl armády Slovenskej republiky a riaditeľovi medzinárodných leteckých dní na Sliači SIAF 2013 Hubertovi Štoksovi za vaše spolukomentátorské slovo. Ďakujem veľmi pekne, páni. Ďakujeme, pekný deň ešte. Ďakujeme, prejeme pekný deň. No a pohľadom na Mustang P-51D, americké lietadlo legendu druhej svetovej vojny, sa teda budeme s divákmi slovenskej televízie a rozhlasu a televízie Slovenska lúčiť. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť, že ste si našli tieto 2 hodinky. Veríme, že sme uľahodili vášmu hladu po lietaní a po krásnych strojoch. Prajeme vám ešte príjemný zvyšok dňa pri obrazovkách rozhlasu a televízie Slovenska.